Takže na úvod sa nám predstav. Takže volám sa Jakub Vondra, mám 24 rokov, momentálne študujem na Technickej univerzite v Košiciach a popri tom sa venujem hre na bicie nástroje, ktoré študujem na Košickom konzervatóriu. Teraz by si nám mohol povedať, ako dlho hráš na bicie a ako sa k tomu dostal. Takže dalo by sa povedať, že na bicie hrám vlastne už asi 10 rokov, ale tak aktivnejšie, možno viac poctivo sa tomu venujem už posledné 4 roky. A vlastne dostal som sa k tomu ešte ako malý chlapec, som chodil, neviem, som mal asi 10 rokov a chodil som na zobcovú flautu, je taká tá maličká zobcová flauta a učiteľka, už keď som vlastne končil prvý stupeň tej zobcovej flauty na základnej umeleckej škole, tak vlastne mi povedala, či nechcem skúsiť niečo iné, lebo tam je viac stupňov tých flaut, potom sa hrá na priečnú flautu a tak ďalej a že je to skôr nástroj pre ženy. No a ja som vtedy počul z vedľajšej triedy, tam bola trieda vlastne bicích nástrojov. Mne sa to vtedy strašne zapáčilo, tak vlastne preto som sa rozhodol, lebo ma to proste chytilo a strašne ma to baví, začalo baviť. Ďalej by som sa ťa opýtal, aký štýl hudbu preferuješ a prečo? Osobne nemám nejaký preferovaný štýl, ja sa skôr vlastne zameriavam, keď počúvam nejakú pesničku, nie mi jedno v podstate, aký to je žáner, keď má tá pesnička nejak emočne, nejaké emócie to vo mne vyvolá a sa mi zapáči, môže to byť úplne, je mi to jedno, či je to nejaké techno alebo jazz. Preto počúvam fakt široký záber muziky, ako každý bubeník by mal, aby mal nejaký prehľad. Taký najväčší vzor, určite každý pozná legendu bubeníka z kapely The Roots, Questlove. A nejakých také moje stalice určite Vinny Colaiuta, Benny Greb, famózni bubeníci.